No tak oživenie a meranie koncového stupňa na 2 metra je MRF 186. Transceiver zariadení R2CV s reguláciou výstupného výkonu takmer od 0,5 alebo 0,2 W až do 6 W. Koncový stupeň MRF 186. Upravený bias, čiže predpätie stabilnejšie, použité ruské relátka do 150 MHz. Mám skúsenosti, že bez problémov 120-130 W na 2 metry znesú, pokiaľ samozrejme nevznikne nejaký problém neprispôsobenia antény. A na starý známy powermeter, 12V zdroj pre R2CV. No a najsilnejší, čo som našiel, 6,25 A 24V zdroj. A to budeme merať odber z 24V zdroja. Kľúčovanie R2CV má vyvedený synč TX voči Zemi a tu jednoduchý kľúčovací obvod s PNP tranzistorom, ktorý zopína relátka a zopína predpätie linearizácie pri TX. Mám tam teraz zapnutú telegrafiu, ide v okolí 250, 144, 250. Robíme si to tak provizorne, že vložíme si pinzetu na miesto telegrafného kľúča. No, merák je pomalobežný na powermetri, takže chvíľku počkáme, kým to nastúpa, 120W rozsah. Stiahol som budenie tak, aby mi vydržal ten 24V zdroj, čiže nejakých 80W alebo nejaký minimum cez 80W. 24V zdrojík, aktuálny odber 6,7 A zhruba celého koncového stupňa. Toto ten meráčik, ten voltmeter s ampermetrom, to je myslené fajn, ale úplný nezmysel, to VF pole ho rozhodí. Tranzistor, chladič, momentálne sú není zapnuté ešte ventilátory, spínanie ventilátorov, ale aj pri takto dlhej prevádzke není ani vlažný. Je takmer izbová teplota. Takže to je 80W z MRF 186. Robíme spínanie ventilátorov, menšie otáčky, keď je v kľude, aby dochladzoval, plné otáčky pri TX. Takže koncový stupeň by mal dať s prehľadom 100W, 110. Budení máme reguláciu, takže vieme si to ustrážiť. S tým, že samozrejme musím dať silnejší 24V zdroj, no z tohto viacej nevyžvícham. Takže toľko, prajem pekný deň.